typ číslo 3 je veľmi jednoduchý a takisto účinný. Jedná sa o ľadovú masáž alebo kúpeľ tváre. Všetci istotne nepochybujú o tom, že keď máme ľadové kúpele, sprchy alebo chodíme do jazera, do potoka, tak je to perfektné na zdravie a omladenie organizmu, ale povedzme si pravdu, veľmi málo ľudí zvláda takéto utužovanie a preto sa zameriame čisto na utužovanie hlavy, čo nie je až také moderné a populárne, ale to je veľká škoda, pretože to je veľmi účinné. Všetko, čo potrebujeme, je jednoduchá miska, do ktorej dokážeme ponoriť celú časť tváre. Zoberieme si kocky ľadu a skúšame 10 až 30 sekúnd takto mať ponorenú hlavu a takto dáme 3 opakovania. Čo je zaujímavé pre mňa, je, že veľa ľudí má naozaj reálny problém aj toto zvládnuť a preto existuje tu jednoduchý tip, ako to vlastne obísť, pretože v ľadovej vode sa nám naozaj ťažko zadržuje ten dých a je to takáto maska, ktorú si dáme do chladničky a pokročilejší si ju môžu dať do mrazničky. A všetko, čo budete robiť, si ju dáte doslova na 10 sekúnd k sebe, lebo ona bude neskutočne ľadová a uvidíte ten úžasný efekt, ako sa vám tvár vlastne vyhladí a prekrví a toto zopakujeme 3-krát. Takže tí, čo sa necítite na ľadový kúpeľ, alebo chcete len nemáte čas, vyberete masku, dáte si ju na seba, tak budete aplikovať takýto spôsob tejto metódy. A garantujem vám, že s takouto maskou z mrazničky je vydržať len 15 sekúnd veľký problém. Takže vedľajší efekt je výborná nálada, pretože to podporuje tvorbu endorfínov a začnete deň nielen s peknou pleťou, ale aj s perfektnou náladou. Hodvábny typ je takáto hodvábna maska. Tu treba povedať, že klasické masky možno, že vám pomôžu, čo sa týka zaspávania, ale takáto maska vám nebude tvoriť spacie vrásky a tak, ako to bolo v prvom type, doslova sa vyspíte do krásy, vôbec ju nebudete cítiť, neťahá gumička a vaša pokožka bude prirodzene hydratovaná, keďže to je úžasná vlastnosť hodvábu.